Prišiel som späť do mesta Tulum k autobusovej stanici a musím, či chcem, alebo nechcem ísť autobusom do Bacaláru. Jak som šlapal, som teraz zase jak chuj späť 2,5 hodiny. Totálne si necítim nohy, ruky. Ešte policajti ma drbali. Takže ideme autobusom cez tú džunglu, lebo v tej džungli ja neviem, kde mám odložiť stan. Odtiaľ ma vyhadzovali a akože som fakt dosť slabý. Takže držte mi palce. Idem proste hore, dole. Pokúsim sa vám teraz ukázať, že o čom ide, alebo ako to plánujem ďalej. Takže ja som stále tunak dole pri Tulum, bo som sa musel vrátiť kvôli prespaniu. Tu je taká dobrá zastávka na spanie. A ukážem vám, čo chcem urobiť. Takže ja by som chcel prejsť dole touto hranicou do Belize. Lenže táto oblasť, tunak čo je, tak je veľmi nebezpečná. Tu ovládla kartel a neodporúča sa tak ísť pešo a ani vôbec ani ničím, ani autom. Neviem, ako to bude vidno. Jedine nejak rýchlo prefíčať, preletieť to, neviem. Ale odporúčaná cesta je vlastne to takto celé obísť a ísť cez El Salvador. Čo je tunak niekde, takto. Guatemala, El Salvador, Honduras. Lenže ja si potrebujem zohnať bicykel, čo sa snažím dneska, a prejsť tú hranicu vlastne takto dole, nejak risknúť ten kartel a ten bicykel rýchlo utiec v prípade čohokoľvek. Že pred chvíľou, popri šlapaní, sa mi stala taká vec, ktorej neuveríte a mi nebudete veriť. Bol som opretý o nejakú bránu, alebo čo to bolo, a čakal som, kým prejde dážď. Prišli za mňou policajti, začali mi čúchať veci, kontrolovali môj status, či som tu legálne a podobne, a našli mi v ruksaku plechovku. Ja som zabudol, že ju tam vôbec mám. No a nastal ten problém, že otvorená plechovka, nejaký alkohol na verejnosti, alebo neviem čo, je normálne ma chcem zobrať do väzenia. Takže nakoniec som im povedal, že ja som z chudobnej krajiny, šlapem pešo až do Kostariky a nejak ma trošku pochopili. Len dávajte si veľký pozor v Mexiku. Tunak ide iba o všetkým. Hlavne policajtom. Kúpil som si lístok do Bacalára, ty kokos, to sú rakety. Ale kámo, toto ja už som tak otrávený, rozjebaný, vyčerpaný z tohoto tunak. Vyjdeš von a hneď taxík, kiwi. Neviem, ty kokos, už dobre sa mi neponúkol na nejaké ženské. To je chore. Som tak zúfalý, rozjebaný, že proste ja neviem, kebyže ani to aj mierí pištolok, by to bolo už asi jedno. Zase som tu. Tam hrajú rozprávky. A mám miesto pri okne. Ja som sa vyspím trošku. 3 hodiny spánku aspoň budú. Prišiel som do mesta Bacalá. Počasie ma celkom prekvapilo. Trošku prší, čo je super. Veľmi ma to teší. A neviem, že či ešte viac byť zúfali, alebo čo robiť. Ja neviem, ja už ani nevládzem nejak extra nadávať, alebo sa vytáčať. Proste som zase uprostred ničoho, nikde. Jediné, na čo som sa mohol, je schovať sa tunak dole pod strom. To je také, že dosť prší. A že vraj by mal byť aj hurikánik nejaký. Čo by bolo juhuhu. Z toho stromčeku som sa presunul sem, aby sa trošičku ochránil pred slnkom, či pred dažďom. A tí vodiči sú takí mierumilovní. Oni normálne idú tak pomaly, aby si čo najdlhšie bol na tom skokotenom daždi. Počasie stále je takéto výborné. Takže ja som sa rozhodol, že dnešnú noc trávim tunak pri tomto obchodíku. Tunak sa nejak zložím a budem objímať batoh. Ja neviem, nič mi nedostáva. Stanovať nemôžem. Takže držte palce. Čo som si tu bacha kamaráta však.
Dá si papať niečo? Si ladnočky? Dáme to spolu celú noc, čo ti na to? Ja som za. Ani nesmrdíš. Ideme čo kúpiť, počkaj. Ja som nakrmil svojho kamoša. Nič iné nemali, ja viem, je to blbé, ale nemali nič iné. Môžeme ešte update. Na tej zástavke, kde som bol tam vzadu, prišli policajti a odtiaľ ma vyhodili, alebo som si mohol vybrať buď vyhodenie, alebo ísť na políciu. Tak som utekal na stanicu autobusovú, aby som sa dostal do Belize. Som totálne rozbitý, kam ja som už 4 noci nespal. A nemal som, mám už 5,40, 5,50 a poplatok za výber bol 7,50, bol 8,50 eur. Tak ja som chodil sem, som po stanici a žebral som ľudí peniaze. Nakoniec dali to 60 pesos, čo je cena, za ktorú som sem na hranice. Hovorím s ním ako najebaný, ale nie som, proste som úplne nevyspatý, zničený. No cash, aj card, only card. Proste fičko má ako máte väčšie ako môj zostak na účte. Nemáš 60 pesos na autobus. Výber v bankomate, výber je väčší ako mám ja na účte. Hola amigos. Card and fee more like here. Going to Khatumal and Belize. Europa. Europeo. Gracias. You have bank? And no, I send you. You sure? Gracias. No bank. I send money. Send money now. It's okay. Oh, gracias. Pred chvíľou som to najviac ponižujúce v mojom živote. On si vypýtal 60 pesos z nejakého človeka tu na stanici, aby som mohol odísť mimo hranice Mexika, lebo ma vyhodili zo zastávky, kde som spal, čiže to bolo. A nemal som už na autobus. A poplatok za výber bol väčší ako môj zostatok na účte. Neviem dosť, ale ďakujem ti strašne za záchranu života. Čaute z mesta Chetumal. Proste tu vám to niekde hodím. Po včerajšej nočnej akcii, čo som utekol z bakaláru, som tam mal konflikty a neviem čo, som sa rozhodol utiecť čo najbližšie k hraniciam z Belize. Mal by som byť už kúsok od Belize, neviem, už som celkom zničený. To už je také pohraničné mesto, že to pravdepodobne bude kriminalita na tej najvyššej úrovni. Akože ja úplne na to rezignujem, mi to jedno. Proste, jak sa hovorí, raz vidieť Mexiko v tomto meste. Je to hlavné mesta Quintana-Roo, alebo jak sa to volá, tento štát. Proste už ani nevlázem, len tak chodím a rozprávam. Som na tej najnebezpečnejšej hranici. Takže to, že by som to prešiel pešo, nehrozí. V žiadnom prípade. Že musím si nejakým spôsobom zaplatiť autobus do Belize. To znamená, neuveríte, ale tu na tomto meste je čistý oceán. Akože normálne čistý nemôžu tu tie riasy. Rozmýšľam, že tam šupnem šípku asi do tej vody. Akože nevyzerá to zle. Len neviem, či sme chytili včera hurikán, zase mi, že áno, nie som si úplne istý, nechcem koho triezvať nejaké kokotiny, ale všade je voda. Všade. Ja som bol celým kompletne mokrý, smrdím proste ako pes. Za to nie sú žiadni ľudia. A na to, že tu máš, to sú úplne pekné. Je to pláž, nie je to pláž, či sa mi to zdá. Ja už neviem, či je pravda a čo lož. Tu by sa dobre chytali ryby. Neviem, či to bude vidno, ale na tú šmiklavku. Tam vzadu je ten oceán pekný,
Čtorný Karibik tiež. A tu je to také špinavšie, no, že nevidíš ani. Dobre sprúčku som teraz dostal. Že nevidíš ani na dno. Buď to je tým, že tá voda je extrémne hlboká, čomu sa aj prikláňam, alebo to také špinavé. Inak ja len tak chodím a rozprávam kokotiny, tak sa vôbec nevšimajte. Tu už sem spršku. Piči, dobrú spršku som dostal, ty kokos. To nie je spršku, ale sprchu som dostal teraz, ty kokos, fúha. Neviem prečo, neviem, ja tú šmiklavku musím vyliesť proste hore. Môže mi niekto po mne kričať. Skúskam tak táto šmiklavka. To je betónová šmiklavka. Ja rozmýšľam, že to nie je žiaden prívod vody. Jak to robili, čo vám vydali kýbel s vodou, alebo si tam šúchali po holovríte od dole. 30-ročný chlap sa hrá na prelieskach v Mexiku. Pri hranicách z Belize. Čo som si pozeral mexické zákony, tak je legálne chytať ryby z brehu. Bez nejakého povolenia. Kebyže mám udicu, tak tu už grillujem nejakého snapera. To je zatiaľ prvé mesto Mexiku, po ktorom sa prechádzam už neviem koľko minút a nevidel som ani jeden obchod. No pravdepodobne žijú z lásky všetci. Ja už neviem, ako dlho chodím, ale idem stále v podobných uličkách a nikde ani obchod, nikde ani ľudia, nikde nič. Takže podarilo sa mi nájsť Oxxo. Kúpil som si vifonku a tú mexickú kolu. Za 2 € ma to vyšlo. Ostávajú mi 3 €. Takže dneska sa pokúsim dostať do Belize, ale už sa vybíja baterka. A plní karta, takže ja urobím z tohto rýchlo nejaké videjko. Taký menší updateík. A pokúsim sa urobiť ďalšiu z Belize. Taký menší updateík. Pred chvíľou som dopil kávu pred tým Oxxo, no pred chvíľou to boli 2 hodinky dozadu. Jak som išiel smerom už v Belize, tak sa začal som strašne vracať, točila sa mi hlava. Kámoš mi poslal nejaké prachy, akých 16 € na hotel. A som si rýchlo na túto noc zobral hotel, nech to aspoň nejak prespím. Neviem, čo som dostal asi. Cítim sa hrozne a ešte vám ukážem, čo je ešte horšie. Som sem prišiel, nepoužil som ani záchod, ešte vôbec som to ani nebol. V záchode je normálne nasraté, alebo čo tam je. Na šťane. Šváby sú tu obrovské, ono sa to nedá ani predstaviť. A neviem vám to ukázať, ale ten šváb môže mať takých, neviem, 5 cm na dĺžku. A tých je to plno, že celý tento hotel vyzerá hrozne. Ja vám môžem aj trošku, skoro som sa vytrpal. Ja vám aj trošku ukážem, že ak to tu vyzerá. Až keď sa vyzvracam. Tak poďme si urobiť túr. Mám na sebe iba uteráka, už som sa bolo sprchovať, nech mi je lepšie. OK. Uterák. Poviem vám, prečo sú tu uteráky. Prečo si ich ľudia dávajú. Je to z toho dôvodu, že strašne veľa švábov takto dojde ku vám do izby popod dvere. To sú nejaké rozbité dvere. To vyzerá ako taká malá džungla. OK. Tento bicykel vyzerá dobré. Nevysiela veľkosti. Tu je taká vstupná brána. Ono to asi nebude vyzerať tak špinavo na tom. Ale keď sa pozrite na tie zásuvky, vidíte, že sú sračky od ploštíc a od švábov. A to nejaký akože bazén. To vyzerá hrozne. A zase ten nebude tak vidno. Do toho je to moja izba.
Ten bazén je strašne špinavý. Nie je napustený, tak do polovice napustený. No to vyzerá možno pekne čisto na kamere, ale on je strašne špinavý. To je úplne nepodstatné. Som neprišiel kvôli bazénu. Tu je tá izba. Toto je čo? Tu by sa stanovalo lepšie ako hej tam s tými plošticami. Poďme na recepciu. Keď celkom peklo. Keď som sem prišiel, tak tá recepčná oni boli úplne odmeraní, kamo. Poďme. Tu ma snímajú kamery. Tam je jaká nová. Ešte má na sebe gate. Počkaj. Mám, dobre. Aby sa nevyzeral ako úplný uchylak. Hola. Toto je proste taký ten slum, či jak sa to volá. Všetko je upletelo. Včera bol jemný hurikán. Všade je voda. To hotel je úplný extrém. Ja to na tom zabíjam šáby stále. A to sú také veľké hovada. V celom hoteli. Sú to čo je? Ja tu nohy čo trčí. Samé šváby. Fuj, ty kokos.